Volám sa Peter Vaňa a som doktorandom fyziky na univerzite v Cambridge. Venujem sa konkrétne multiškálovému modelovaniu procesov v palivových článkoch. Volám sa Jožo Tancer, som druhák na gymnáziu Jura Hronsatúla v Bratislave a momentálne veľmi riešim IT a zároveň sa aj manažmentu a organizovaných rôznych eventov. Prečo som sa ja rozhodol zapojiť do programu Talent Guide ako mentor? Poprvé, myslím si, že doslova za pár konverzácií so stredoškolákom môže mať obrovský dopad na jeho život. Minulý rok som sa do Talent Guide prihlásil s takým mindsetom, že pri najhoršom sa niečo naučím a spojili ma s jedným super chlapíkom, s Peťom, ktorý som veľmi riešil fyziku a každý týždeň sme spolu vlastne skypovali takú hodinku. Ďalej sme mali rôzne debaty a diskusie na rôzne témy, kde sme veľmi dohlbky zanalizovali, že o čom to bolo. Moje mentorča, Jožo, je mimoriadne talentovaný a akčný mladý muž. Pre mňa bolo úžasné sledovať niekoho, kto je o 10 rokov mladší a je tak neuveriteľne šikovný. Počas toho, ako som v Talent Guide, sme vlastne s pár kamarátmi vyvinuli zariadenie, ktoré vie detekovať zemetrasenia a posiela túto informáciu do aplikácie v telefóne. Peťo tam bol ten objektívny pozorovateľ, čo povedal, že OK, ale ako to chceš predať, alebo ako to chceš niekam dostať do Talianska. A vďaka tomuto sme sa vedeli zamýšľať nad nejakými tými aktuálnejšími problémami a skôr tými problémami, čo sme museli vyriešiť, aby sme to niekam dostali. Talent Guide je určený pre stredoškolákov, ktorí sa neboja pýtať sa samých seba ťažké otázky a neboja sa opýtať niekoho staršieho. Vďaka tomuto som cez Peťa reálne zakúsil, čo znamená robiť fyziku. Zistil som, že to vôbec nie je pre mňa, ale čo som si z toho odniesol doteraz je ten analytický pohľad na veci, to prudké kritické myslenie a zároveň všetky tie Peťové otázky, čo mi kladol v rámci tých projektov, ma veľmi posunuli dopredu v tom, že teraz sa viem dobre opýtať a viem sa z toho veľa naučiť. Fakt by som odporúčal sa do Talent Guide prihlásiť fakt všetkým, čo sa chcú zlepšovať.